Dnes si spravíme takéto krásne marinované pečené kolienko. Tak, pekne si ho obzri zblízka. Začneme tým, že si dáme pol lyžice čierneho korenia, pol lyžice nového, bobkový. Treba to pekne posoliť, štedro, netreba sa toho bať, koleno znesie. Tu si dávame kolienko dovnútra, pekne si to zaleješ, nezabudni to zalieť až povrch, musí to byť celé zakryté. Kolienko varíš 3 hodinky na slabom ohni. Tu už máme kolienko uvarené, tak pekne si ho narežeme z každej strany. Je jedno, či na mriežku, na pasiky, to už nechám na tebe. Ide o to, až sa tam dostane marináda. Spravíme si marinádku, 2 žufanky vody z kolena, lyžica medu, tak pekne si to tam rozmiešaš, lyžica grilovacieho korenia, pol lyžice červenej papriky, 2 lyžice worcesteru, lyžica barbecue, pekne pomiešať, kým sa nám to všetko nerozpustí. Tak miešaš, kolienko dovnútra, lyžicou si marinádku pekne poleješ na vrch, tak a sa nám všade dostane. Počas pečenia budeš tento proces opakovať po 20 minútach 2-3 krát a kolienko pečieš na 180 približne hodinku a štvrť.